Ale existuje už viac ako 100 rokov, 120, aj skupina chladiacich strojov, kde je hnacou energiou teplo. Je to paradox, že mám pohonnú energiu teplo na to, aby ten stroj vyrábal chlad. V súvislosti s budovami to má niekoľko konotácií. Jednak, ak sa im podarí zachytiť teplo, v podstate tepelnú záťaž, ktorá dopadá na obálku budovy, to je na strechu alebo na fasádu, tak odľahčím tú budovu samotnú. Netreba ju toľko chladiť. A potom to teplo, ak to teplo viem priamo premeniť na mieste činu na chlad, tak mám v podstate klimatizačný systém, ktorý nepotrebuje tie veľké elektrické príkony. My vôbec elektriku v najnovších riešeniach nepoužívame. Takže kombinácia dobrého tienenia tohto systému nám veľmi pravdepodobne umožní postaviť budovu, ktorá je aj z pohľadu chladenia tej budovy naozaj zelená. To znamená, prakticky nebude potrebovať elektrickú energiu, ale to všetko ukážu až reálne stavby. No, trh ich neponúka, pretože je to technológia, ktorá bola takmer zabudnutá. Čiže ejektorové chladiace stroje boli známe začiatkom 20. storočia, v ére páry ešte, keď sa najmä na párnych lodiach, na párníkoch prevážal mrazený tovar, tak oni namiesto vtedy drahých a zložitých kompresorov používali tento princíp chladenia. Ale dobre, takže ja pôsobím, teda moje meno je Michal Masaryk a pôsobím ako univerzitný profesor na Ústave energetických strojov a zariadení na Strojníckej fakulte, tiež na katedre technických zariadení budov na Fakulte stavebnej na Slovenskej technickej univerzite a ako hostujúci profesor na Energetickom ústave VUT Brno. Takže moja špecializácia je teplo, chlad, a termodynamika, prenos tepla a súvisiace disciplíny, ako je klimatizácia a hlavne a predovšetkým prirodzené spôsoby chladenia a vetrenia budov. Začali by sme takými chuťovkami, najprv, ktoré mňa teda strašne zaujímali, keď som bol u vás na univerzite v laboratóriu, a to je zariadenie, ja to tak skúsim tak laicky popísať najprv, to je vlastne zariadenie na výrobu chladu, ktoré ten chlad vyrába z tepla, teda z nejakého prebytku tepla, za pridania veľmi malého množstva elektrickej energie, a ten systém chladenia sa volá ejektorové chladenie. Či by ste nám mohli popísať, že čo to vlastne je a ako to, na akom princípe to funguje? A čo v tej veci podnikáte na univerzite? Áno, takže vo všeobecnosti výroba chladu je mimoriadne energeticky náročná disciplína a najväčší spotrebiteľ chladu sú práve klimatizácie, čiže v podstate chladenie budov, ale samozrejme chladiarenské aplikácie sú dobre známe z priemyslu, výroba potravín, skladovanie potravín, čokoľvek, zimné štadióny. Vždycky je srdcom toho klimatizačného systému v budove chladiaci stroj. Lebo klimatizovanie v reálnych podmienkach v podstate znamená ochladzovanie, prípadne oteplovanie vzduchu, ktorý v tej budove je. Úprava vlhkosti, čo je teda druhý atribút klimatizačných systémov, sa inštaluje veľmi zriedka, skôr v špecializovaných stavbách, ako sú nemocnice, plavárne alebo podobne. Takže hovoríme v podstate o chladení vzduchu. Pretože dneska nie je problém vzduch nejakým spôsobom ohriať. Ten problém investičný aj prevádzkový je v chladení vzduchu. No a toto všetko majú na starosti chladiace stroje, ktoré sú poháňané v princípe dvoma druhmi energií. Vo väčšine prípadov sa jedná o elektrickú energiu, ktorá poháňa patričné pohonné jednotky v tých chladiacich systémoch, čo sú kompresory. Ale existuje už viac ako 100 rokov, 120,
aj skupina chladiacich strojov, kde je hnacou energiou teplo. Je to paradox, že mám pohonnú energiu teplo na to, aby ten stroj vyrábal chlad. A to je mimoriadne zaujímavá záležitosť, pretože v lete máme mimoriadne veľa nevyužitého tepla. Najmä ak hovoríme o relatívne nízko teplotných teplách od 60 stupňov vyššie, povedzme do 120 stupňov. Takéto teplá sa nachádzajú na hociktorej budove v lete, na streche, na fasáde to máte a v podstate sa nevie, čo s tým teplom v lete robiť. Samozrejme v zime to teplo by našlo svoje uplatnenie, ale v letných mesiacoch, a tá letná sezóna sa nám predĺžuje a teploty stúpajú, v podstate sa nevie, čo s tým teplom. Takže je mimoriadne výhodné to teplo nejakým spôsobom zachytiť a potom ho dostať ako pohonnú energiu do chladiacich strojov. V súvislosti s budovami to má niekoľko konotácií. Jednak, ak sa im podarí zachytiť teplo, v podstate tepelnú záťaž, ktorá dopadá na obálku budovy, to je na strechu alebo na fasádu, tak odľahčím tú budovu samotnú. Netreba ju toľko chladiť. A potom to teplo, ak to teplo viem priamo premeniť na mieste činu na chlad, tak mám v podstate klimatizačný systém, ktorý nepotrebuje tie veľké elektrické príkony, ako sú bežne známe. Lebo chladiace výkony veľkých budov sú značné. Hoci ktoré obchodné centrum, veľké bratislavské Aopark alebo podobne, tam sa pohybujeme na úrovni 1,5 MW chladiacich výkonov v hoci ktorom prípade. Keby som sa spýtal jednu vec, čo ste povedali teda, že premieňam teplo na chlad za dodanie nejakého malého množstva elektrickej energie. Ano? Alebo aj bez nej, áno už. Dokonca bez nej, OK. Dobre, keď sa bavíme o tom, že ja neviem, či tepelné čerpadlo alebo nejaká klimatizácia alebo nejaké zariadenie, ktoré sa pohybuje niekde taký ten údaj, že COP, to znamená, že z 1 kW elektrickej energie vyrobí koľko kilovatov inej energie vlastne koľko vyrobí a povedzme pri teplnom čerpadle sa budeme baviť niečo 3, 3,5, 4, 4,5. Áno, také sú hodnoty. Také nejaké hodnoty. To znamená, z 1 kW elektrickej energie vyrobím 4 kW energie inej, povedzme teplo alebo chladu, áno. Tak teraz sa pýtam, pri tomto malom množstve pri týchto elektrorových chladiacich zariadeniach, áno, sa bavíme, že povedzme, že z 1 W alebo kilowattu, čom to budeme hovoriť, elektrickej energie, koľko teda vyrobím tej chladiacej energie? Trošku by som si dovolil ešte nadviazať. Nie je jedno, či z tej elektrickej energie vyrábam teplo alebo chlad. Okay. Keď mám tepelné čerpadlo, cieľom je teplo, tak tam naozaj vieme dosiahnuť tie COPčka, tie účinnosti jednak pomer k tej elektrickej energie 1:3, 1:4. Pri chladiacich strojoch je to menej. Okay. Tie reálne stroje strašne závisí na akú nízku teplotu musím chladiť, ale sa motajú 2,5, niekedy len 2. Čiže z 1 kW elektrickej energie mám 2,5 kW chladu. Prípadne len 2 kW, keď sú tie teploty nízke. Čiže asi tak. Pri tomto elektrovom by sme sa bavili koľko príjemné? My vôbec elektriku v najnovších riešeniach nepoužívame. Takže vo vzťahu k elektrickej energii to nie je. Ale keď rátam teplo, tak veľmi závisí od konštrukcie toho stroja. Ale povedzme, že z 1 kW odpadného tepla, ktoré chytím na fasáde, viem vyrobiť 0,6 kW chladu. Asi takýto je pomer. Dobre, ale to bolo to slovíčko čarovné, to bolo to, že sme o odpadnom teple. Áno, hovoríme o... Akože z hľadiska tej energetickej účinnosti je to irrelevantné, lebo to je teplo, ktoré v zásade inak by... nie, že by sme ho nevyužili, ale dokonca by vadilo tej budove, lebo by dopadalo na fasádu tej budovy. Áno, samozrejme. To sú odpadné tepla, takže o tej energetickej účinnosti z pohľadu klasického chladiaceho stroja vôbec nemôžeme hovoriť, naopak odľahčíme budovu. Takže... Dobre, a teraz v podstate, lebo takto na prvé počutie, akože o nejakom zázračnom stroji tu rozprávame, evidentne, že nepotrebujeme elektriku, potrebujeme moc teplo, vyrobí to chlad. Ja priznám, ja som u vás bol v Lamáku, ja som to zariadenie videl, tam ste mi to vysvetľovali tak, že som sa mohol pozerať na to, čo ste mi vysvetľovali, takže som to mal výrazne jednoduchšie, ale skúsili by ste teda toto vysvetliť na nejakom princípe. Ja viem, že funguje to na princípe v podstate zmeny rýchlosti toku kvapaliny, ktorá v zásade potom následne za sebou vytvára podtlak
A práve rozdiel tých tlakov mení to, že tá tekutina, ktorá má pri nejakej teplote, tak pri nejakom tlaku nejakú teplotu, tak pri tom podtlaku sa jej tá teplota výrazne zmení. Áno? Áno, ten princíp je jednoduchý, v podstate sme mali všetci v 8. triede na fyzike. V podstate nedávali pozor u zubára. Tak chladiaci stroj ako taký, to je mašina, ktorá má v sebe dve tlakové úrovne, má teplú stranu a studenú stranu. Tá studená strana nám chladí niečo a tá teplá ohrieva, ale na tej teplej strane je vysoký tlak v tom stroji a na tej studenej strane je nízky tlak. Bez toho to proste fyzikálne nejde a to delta P, ten rozdiel tlakov, zabezpečuje za normálnych okolností kompresor. Máme ho v chladničke, to je to čierne vzadu dolu. A ten kompresor samozrejme potrebuje na svoj chod elektrickú energiu, lebo je poháňaný elektromotorom, ktorý je súčasťou toho všetkého. Ale ten rozdiel tlakov, bez ktorého chladiaci stroj nevie ísť principiálne, môžem urobiť aj inými spôsobmi, technickými, ako bežným kompresorom. Hej. Pamätáme si napríklad Venturiho trubice, alebo dízy, alebo fixírku na výtvarnej výchove, čo sme mali. Proste, to funguje na tom, že ak máte prúd nejakej látky, to je jedno, vody alebo čohokoľvek iného, a ten prúd dostanete do vhodne tvarovaného zúženého miesta, tak samozrejme tam sa to urýchluje. Tak ako potok tečie rýchlejšie v úžine. A bočný efekt tohto zrýchlenia v tom úzkom mieste je, že sa vytvára podtlak z boku. Čiže ja keď vhodne vytvarujem dízu, ktorá sa volá ejektor, a mám dostatok nejakej látky, ktorá mi prúdi touto pekne vytvarovanou dízou, tak viem takýmto spôsobom, vytvorením takého bočného otvoru, vytvárať podtlak, sanie. Čiže to delta P, ktoré mi robí kompresor, viem vytvárať aj vhodne tvarovanými dízami, ale samozrejme potrebujem na to tok nejakej energeticky bohatej látky, napríklad prehriatou vodnou parou. Dobre, a teraz tento, keď sa bavíme o tej elektrickej energie, a ten tok spôsobí teda čo? Prečo by sa mala začať hýbať, keď ju nebudem niečím poháňať? Tá látka tých trubiciek. Ak máte na jednej strane vysokú teplotu plynu a na druhej nízku, tak to prirodzene expanduje, ale viem tomu aj pomôcť nejakými pomocnými čerpadlami alebo napríklad gravitačným princípom. Jasne. To čerpadlo tam nie je nutné. Dobre, chcem sa spýtať k tomuto zariadeniu. Vy, viem, že aj s docentkou Strakovou a teda so stavebnou fakultou pracujete na nejakom projekte, kde hľadáte riešenie, teda akým spôsobom, ak sa milím, opravte ma prosím, to znamená, že hľadáte riešenie, akým spôsobom dostať to teplo, povedzme, z tej fasády do tohto vášho zariadenia a teda následne potom teda rozdistribuovať po budove. Predpokladám, že to asi chcete distribuovať vzducharinou, áno? Keď docentkou Strakovou, ktorá je teda odborníčka na vetranie, že asi ten chlad sa má nie presúvať vodou vo forme vody, ale má sa presúvať vo forme vzduchu potom po objekte, áno? Áno, nie celkom, čiastočne máte pravdu. Áno, tu sa jedná o veľmi zaujímavý projekt, na ktorom participujú dve fakulty na Slovenskej technickej univerzite, stavebná fakulta a strojnícka fakulta. A tam ide o to, že vhodným spôsobom, vhodne tvarovanou fasádou sa zbiera teplo na obálke budovy, čiže na tej fasáde alebo na streche, a priamo ako súčasť tejto štrukturovanej fasády sú malé chladiace stroje ejektorové tohto typu, ktorý sme spomínali. Takže priamo na mieste činu môžeme to prirovnať, ako keby bol malý radiátor, ale z vonkajšej strany tej budovy. Vo fasáde zabudovaný, nie je to vidno samozrejme. Priamo tam na mieste činu sa mi vytvára chlad vo forme studenej vody. Čiže na fasáde získavam teplo. Keď sa bavíme, že na fasáde získavam, predpokladám, že na to, aby som ho mal dostatočné množstvo toho tepla, tak sa bavíme, že na fasáde je čo? Musí byť nejaká čierna plocha, v zásade nejaký kolektor. V zásade tam musí byť kolektor. Okay. A je dobre, keď tá fasáda je vhodne priestorovo tvarovaná tak, aby sa to... To je úloha mojich kolegov z katedry pozemných stavieb.
súčasťou toho fasádneho modulu, vhodne tvarovaného vnútri, je aj ten malý chladiaci stroj elektorový, ktorým hovorím priamo tam zabezpečí ochladzovanie alebo chlad. A potom je tretí tým, už spomínaná docentka Straková, kde priamo lokálne vyrobený chlad distribuujeme dovnútra miestností. V tomto projekte sa uvažuje so sálavými panelmi, teda s tým, že chladiaci systém nebude mať podobu klasických fancoilov, ktoré fúkajú studený vzduch, ale plošných panelov, stropných a stenových, ktoré budú jemne v úvodzovkách sálať chlad do miestnosti v prirodzenom. Dobre, ale keď zoberieme takú nejakú štandardnú administratívnu budovu, čo sa týka plochy, lebo vlastne ten výkon bude teraz závisať jednak od vonkajších podmienok, ale samozrejme bude tam nejaký limit, že koľko wattov na meter štvorcový, áno. Tak toto asi bude ale principiálne skôr v tom strope asi, nie? Budú tie metre štvorcové sa nachádzať, lebo keď si predstavím takú administratívnu budovu, k tomu ten parapet, nejaké vysoké okno, výška parapetu, tak tam je asi tie metre štvorcové sú nejak zase nelimitované. Či stačí to, ten parapet? Stačí na to? Nie. Distribúcia toho chladu, na to mám pomerne značnú plochu vnútorných stien a vnútorných stropov. A čo sa týka distribúcie do miestnosti toho chladu, čo sa týka samotného množstva energie, ktorá tá budova dokáže v danom momente získať, tak samozrejme ten je limitovaný fasádou a poveternostnými podmienkami, takže ja vyrobím toľko chladu, koľko tá budova nazbierala tepla. Jasne. Výhodné je, že to korešponduje s potrebou chladiaceho výkonu. No jasne, že to je tá geniálna myšlienka je vlastne tá, že čím viac teplo je, tým viac chladu potrebuje a deje sa to v reálnom čase, v rovnakom čase táto situácia nastáva. Áno, to samozrejme neznamená, že tá budova nebude mať žiadny chladiaci systém vlastný, tak ako doteraz. Jasne. Môže ho mať, alebo mala by ho mať, ale môže byť menší a hlavne ho netreba prevádzkovať celé leto. Len keď potrebujeme ísť, len v špičkách, keď je to potrebné. No. Takže sa hodne ušetria prevádzkové náklady na výrobu chladu v tej budove. Dobre, tu by som ešte trošičku odbočil, možno, že prebiehame k tej druhej téme, ale teda hovoríte, že toto zariadenie teda nie je, nepredpokladáte, že by podkrylo hlavne v tých extrémoch 100% potreby chladu. Prvé, to znamená, nejaký chladiaci systém by tam musí byť. Po druhé, teda asi sa ráta aj s tým, že čo sú okna na tej fasáde, však sa bavíme, že zbieram to teplo na tej južnej fasáde, tá sa bude pozostávať vlastne z týchto kolektorov, následne teda z okna. Áno, takže teda predpokladáme, že asi by sa malo rátať, že to okno má obsahovať nejaké vonkajšie tienenie. Alebo teda, že keď by obsahovalo to vonkajšie tienenie, tento váš systém by už pokryl pravdepodobne? Tak tienenie, pokračujeme? No jasne. Tienenie vo všeobecnosti veľmi pomáha odľahčiť budovu, pretože to je hlavný, by som povedal, hlavný vstupný otvor pre nežiaduce tepelné záťaže. Samozrejme, tienenie musí byť vždy zvonka. Čiže kombinácia dobrého tienenia tohto systému nám veľmi pravdepodobne umožní postaviť budovu, ktorá je aj z pohľadu chladenia tej budovy naozaj zelená. To znamená, prakticky nebude potrebovať elektrickú energiu, ale to všetko ukážu až reálne stavby. Ja by som sa nikdy nespoliehal iba na toto, tak ten menší záložný systém by tam asi mal byť vždy, kým sa to nepreverí dostatočne. Dobre, a teda moja otázka logicky bola, že keď máme teda zariadenia, ktoré sa takto na prvé počutie javí, lebo v tej vete áno, že máme zariadenie, ktoré na chladenie budovy, použitie vonkajšieho tienenia, čo je normálne ako jednoduchá matematika, žiadna jadrová fyzika, proste zdravý rozum, tak by som povedal, že južnú fasádu mám jedno južné okno mám zatieniť. Tak teda otázka znie, že prečo tieto zariadenia nesú, lebo predpokladám, že to nie je akože ten fyzikálny princíp nie je niečo, čo niekto vynašiel akože minulý rok alebo nedávno. Áno, to sú pri fyzikálne princípy známe, ako ste povedali, že sme sa to učili v 8. triede, hej, to sa práve. Áno, samozrejme. Tieto fyzikálne princípy sú známe. To znamená, že v čom vy vidíte, že je teda ako keby problém, prečo toto už nie je bežnou súčasťou tento princíp, o ktorom sa teraz bavíme, toto zariadenie, keď sa to dokonca, ako vy hovoríte, dá robiť takto lokálne?
bežnou sú, že to vlastne tým pádom nie treba riešiť nejakými centrálnymi rozvodmi a technickou miestnosťou, že teda, že prečo nie sú už bežne, prečo ich trh neponúka? No, trh ich neponúka, pretože je to technológia, ktorá bola takmer zabudnutá. Čiže ejektorové chladiace stroje boli známe začiatkom 20. storočia, v ére páry ešte, keď sa najmä na párnych lodiach, na párníkoch prevážal mrazený tovar, tak oni namiesto vtedy drahých a zložitých kompresorov používali tento princíp chladenia, ale postupným vývojom, ako sa prešlo na masovú výrobu relatívne lacných chladiacich zariadení s dobrými chladivami, tak sa od tohto upustilo a takmer sa na to zabudlo, na tento princíp. V starých učebniciach to máte spomínané, čiže my sme v podstate oprášili starý princíp, ale samozrejme nie staré zariadenie. V podstate už dneska nemáte takmer nikoho, kto by také niečo vedel spočítať, také zariadenie. Čiže museli sme to znova obnoviť, prepočítať, nasimulovať, odexperimentovať a postaviť stroje, ktoré naozaj idú. A to je 5-ročná práca. Vy máte teraz funkčný model, áno? Áno, my už máme funkčné zariadenia, ktoré podávajú presne taký chladiaci výkon, ako reálne postavené, ako bolo napočítané a nasimulované. To je 5 rokov práce. Každý, kto robí s technikou, vie, že niečo iné je počítať, potom je druhý krok, je niečo iné simulovať na počítači, ako to bude fungovať a potom tá realita. Tak to je obrovský skok. Tak my už sme v tej realite, robí to presne to, čo má. Dobre, a teraz sa vrátim, teda ako architekt zase sa vrátim k tej budove, teda dostávame sa na to, že pre vás je dôležité, aby na tej južnej fasáde, alebo teda juhovýchodnej, juhozápadnej, ale vlastne tých južne orientovaných fasádach, aby sa okrem tých okien objavilo niečo iné. Áno? To je vlastne princíp, že zbytok tej fasády vy potrebujete použiť na to, na zbieranie toho tepla. Áno, tá fasáda musí byť tvarovaná tak, ale ono sa dneska predsa tie fasádne diely bežne vyrábajú, aj dvojité fasády alebo jednoduché fasády. A oni sa dajú vyrobiť aj tak, aby boli konštruované ako zberače tepla. Čiže môžu tam byť integrované termosolárne kolektory alebo vákuové trubice, môžu mať vhodne upravený tvar tie fasádne panely. Dobre, a teraz sa spýtam takúto vec, lebo keď sa bavíme teda o klimatickej zmene, bavíme sa o nejakom prehrievaní vlastne urbanizovaného priestoru, tak jedna z tých stratégií, čo je teda, aby sa na mesta neprehrievali, je ako vyvarovať sa tmavým plochám. Áno? Ideálne akože strecha, keď nemôže byť z nejakého dôvodu, nemôže byť zelená, vegetačná, ideálne, aby bola biela, aby vlastne to žiarenie odrazila naspäť do vesmíru, aby vlastne neprehrievalo to mesto, to žiarenie. Áno? A teraz sa spýtam, z toho, čo vy hovoríte teraz, je logické, že my potrebujeme, aby tá fasáda bola teda čierna, lebo sa bavíme o tom kolektore, áno? Nemusí byť čierna. Okay. Nemusí byť čierna. To, čo mi naozaj to teplo získava, sú kolektory, respektíve sklenená časť kolektorov, ktoré môžu pozostávať, že by som povedal, napríklad okno alebo zvislá časť, ktorá bude mať v sebe integrované malé paraboly alebo priamo vákuové trubice, ktoré priamo to teplo získavajú. Čiže nemusí to byť. Tá budova vôbec nemusí byť čierna. Ale musí byť v nej, v tej fasade zaintegrovaný v podstate nejaký druh solárneho kolektora po slovensky zberača. Dobre, že pozerám, že teda tých možností, lebo ja som si tak laicky to ako keby toto, čo ste hovorili, predstaviť, že v zásade, keby som ako napoveď zoberiem nejaký kolektor klasický, či plochý alebo trubicový, hej, je to vlastne niečo čierne, lebo to musí pritiahnuť teplo, napojím to teda na zariadenie na elektorový chladič, teda elektorové chladiace zariadenie, tak mne to stále vychádzalo teda to, že by tam malo byť čierne. A toto, čo teraz vy hovoríte, teda ale znamená, že je teda veľa možností, áno, ako to, povedzme, technicky a potom následne teda aj vizuálne akože stvárniť tento kolektor, áno? Áno, presne tak. No a v podstate a na tomto, že ako to má vyzerať, teda pracujete so stavebnou. Áno? Ako to má vyzerať technicky, ako to má vyzerať esteticky, na tom sa zatiaľ nepracuje. Okay. Dobre, a teraz skúsime sa, keď nebude dobrá odpoveď, vystrihneme. A prečo? Nenapadlo nás to. Zatiaľ sa tým zaoberať. Tou estetickou stránkou veci najprv musí vec fungovať.
Je tak, OK, tak to dáva zmysel, áno, že na čo riešiť, ako to bude vyzerať, lebo keď sa zistí, že to nemá fungovať, tak zbytočne. Aha. Lebo tak to je súčasť každého Jasne. výskumu, že sa vám to nemusí podariť. Hej? Jasne. A výstup je Tá taký, možnosť že nefunguje. Jasne. Čiže teda v podstate ste teraz v tej fáze, že už viete, že to funguje? Áno. A musíte, a teda ja predpokladám teda, že bolo by na čase teda, že pristúpiť aj k tomu, ako sa začať riešiť, ako by to na tej fasáde malo vyzerať, lebo viete, ako pre architektov je teraz logicky dôležité tá časť, že pokiaľ on má tu teda fasádu využiť, lebo to je tá myšlienka, z tej fasády sa nestáva stena, hej? Tá končí byť stenou a tá fasáda sa vlastne premieňa na technické zariadenie. Áno. Áno? Je to dosť významný energetický zdroj vlastne, celá obálka budovy. Dobre, a teraz keby som akože sa vrátil na porovnanie s nejakými tými tradičnými, alebo už nazvem to osvedčenými zaužívanými postupmi, že keby som túto časť fasády, ktorú teraz vy použijete na získavanie teplo pre chladenie, keby som ho použil povedzme na fotovoltiku, alebo nejaký klasický kolektor vodný, z ktorého by som pri tej fotovoltaike ako kľudne vyrobil aj ten chlad, áno, následne. Pri tom vodnom kolektore potom teda, dajme tomu, zohrial vodu v lete, áno. Tak prečo si, a myslím, že si myslíte, a teraz sa pýtam, že prečo si teda vy myslíte, že je táto plocha bude lepšie využitá, keď sa z nej vyrobí ten chlad? Že dokážete z tých metrov štvorcových, ktoré na tej fasáde nejaké sú, lebo mám fasáda minus teda tie okná, hej, že dokážem, alebo teda dobre, vy ste povedali, že dokonca vy to dokážete ešte zberať aj pred oknami, alebo priamo v oknách, áno? Skôr na pevnej časti fasády. Na pevnej časti, no. To znamená, keď dám nejakú fasádu minus teda okná, alebo nemám nejakú otváravú časť, áno, mám nejaké metre štvorcové, tak keby sme to striktne mali prehodiť len na čísla, že na kilowaty nejaké, tak, lebo na konci dňa v podstate v globále je jedno v rámci tej budovy, že na čo som tie kilowaty minul, áno, je dôležité, že som ich mal minul na niečo, čo som potreboval, alebo kilowatt hodiny, tak. Takže keby sme to premietli striktne do tých kilowatt hodín, tak podľa vás je teda, že vyťažím z tej fasády ďaleko viac kilowatt hodín, vo vašom prípade vo forme chladu, áno, ako keby som to použil na niečo iné, teda či už na tú elektriku, lebo zase fotovoltaické panely majú nejakú účinnosť, áno, teda nie nejakú závratnú v zásade, hej? To je, by som povedal, inštalácia fotovoltických panelov do fasády má tiež niečo do seba, pretože elektrická energia je vôbec najcennejší druh energie, my tomu hovoríme, že má vysokú exergiu. Exergia, to je jedno. Proste je veľmi dobre využiteľná, premeniteľná na akúkoľvek inú energiu. Čiže elektrická energia je veľmi vhodný artikel. Jeden z dôvodov, prečo uvažujeme aj nad týmto riešením je, že v princípe termosolárne panely majú vyššiu účinnosť. Tá reálna priemerná účinnosť fotovoltiky dneska napriek všetkým deklaráciám a výskumom sa motá v realite okolo 15%. Z toho, čo dopadne zo slnka, vám získa fotovoltický panel. Termosolárne panely vám tie dobré zachytia tak 70%. Čiže toto môže byť jeden z dôvodov. Lebo máme limitované množstvo metrov štvorcových, dané veľkosťou budovy. To znamená, nemáme obrovské pole, na ktoré rozosiem tých fotovoltických panelov, že koľko sa komu zachce, doslova. To znamená, máme nejakú fasádu, ktorá má nejaké limitované množstvo metrov štvorcových, to znamená, že pôjde tam o tú účinnosť. Áno, ale v podstate ten termosolárny panel vieme nielen to teplo premeniť na chlad, ale on má samozrejme, tá budova potrebuje určité penzum tepla, najmä v prechodnom období, čiastočne v zimnom. V lete pomerne málo, to len teplá voda. Takže ona produkuje aj teplú vodu. Ono je to, hovorím, vôbec nezavrhujem fotovoltické riešenie s klasickou klimatizáciou, aj to je cesta, ale toto je alternatíva, ktorú sme sa rozhodli preskúmať. Dobre, a ten projekt, na ktorom teda robíte so stavebnou fakultou, to má nejaký deadline, niekde bude nejaký koniec, kde vlastne kvázi výsledkom bude nejaký report, že toto sme spravili, toto sme otestovali, toto sme vyskúšali, tak toto funguje.
a aby sa to dalo akože postupne nejako preniesť do priemyselných aplikácií, že aby sa to... Lebo teraz nemôže nikto, lebo aký by mal byť ďalší postup, bo teraz nemôže nikto prísť, hej, a teda predpokladám, že asi nemôže. Teraz keby som začal googliť toto zariadenie, že ktorý výrobca, tak asi by som sa nedopátral, že? Nie. No, takže situácia je taká, že je to oficiálny výskumný projekt agentúry APVV, čo je agentúra pre podporu vedy a výskumu. To je oficiálna štátna agentúra, ktorá poskytuje pomerne veľké granty. Tento grant sme získali, alebo pracujeme na tom od leta 2022 a ukončenie toho projektu je v lete 2026. A súčasťou toho pracovného konzorcia, okrem akademických pracovísk, sú aj priemyselné podniky, ktoré potom, alebo sú už teraz súčasťou tímu pri tvorbe toho systému. A ak to dopadne dobre, tak môžu potom priamo prejsť na výrobu tých komponentov, ktoré treba.